Milí priatelia, opäť sa stretávame na križovatke. Ja, Miro Kocúr, a so mnou je tu Ferko Mikloško. Ahoj. Dobrý deň. Križovatka je rozhodnutím istým alebo opačným smerom, prípadne sa vrátiť a vybrať si odbočku. Dnes ja som sa chcel zastaviť, Ferko, koncom júna sa v Bratislave konali bratislavské Hanusové dni a my sme sa o Ladislavovi Hanusovi ako človekovi intelektu a kultúry tu na križovatke už rozprávali. Akú ty máš konotáciu, keď počuješ Hanusové dni a Ladislav Hanus? Súznie ti to? Tak v prvom rade tie Hanusové dni, respektíve spoločenstvo Ladislava Hanusa tu existuje už, myslím, viac ako 20 rokov. Určite. Čiže k tomu sa treba postaviť s naprostým rešpektom, že ak niečo vydrží taký čas, to znamená, že to je životaschopné, pretože Hanusové dni aj spoločenstvo Ladislava Hanusa žije z toho, že má stále záujemcov. Áno. Že stále tam prichádzajú mladí ľudia. V tomto smere to treba len privítať, že niečo také tu sa zrodilo a niečo také sa ďalej rozvíja. Či ja musím so všetkým súhlasiť, čo tam zaznie, to je druhá vec. Ale ja si pamätám, čo znamenalo v čase komunizmu, keď my sa stretávali. Proste mladí ľudia potrebujú sa stretávať a potrebujú nejakým spôsobom proste sa akceptovať vzájomne, korigovať vzájomne, nachádzať sa, veď tam vznikajú nové manželstvá. Čiže to je požehnané dielo. Lebo ja sa pýtam v tej súvislosti, lebo boli tam predstavené v niektorých programoch, vystúpili ľudia, ktorí otvorene, by som povedal, až kompromitujú odkaz Ladislava Hanusa. Niektorí zase tam nadávali alebo nejakým pejoratívnym spôsobom vyjadrovali aj svoj postoj ku Ladislavovi Hanusovi ako klerofašistovi. Boli také krajné vyjadrenia, s ktorými som nevedel ani súhlasiť. Na druhej strane ma tam trochu vyrušilo, keď na jednom pódiu rozprávali o budúcnosti kresťanského konzervativizmu na Slovensku ľudia, ktorí patrili do koaličných aj opozičných strán a takým spôsobom, ktorý vlastne tomu kresťanskému pluralizmu a tomu otvorenému pohľadu, ktorý pre mňa Ladislav Hanus stelesňoval, jednoducho protirečili, alebo mu boli doslova až výsmechom. Ja som teda si pozrel program tohoročných teda Hanusových dní a videl som, že proste ich organizátori sa rozhodli, že tento raz urobia z toho akoby voľné diskusné fórum. Tam pozvú všetkých možných ľudí, nech sa rozprávajú. No, veď prosím, tá myšlienka nemusí byť zlá, pokiaľ by tam každý... Lebo ten problém je potom v inom, že oni vytvoria takúto možnosť vyjadriť sa ku každému a tam boli námietky, že tam boli z takého radikálneho krídla alebo také niečo. Ale tam tá atmosféra tých ľudí, ktorí tam sú a prídu a ktorí sú diváci, dotlačí tých ľudí potom často k tomu, že nepovedia celkom svoj názor, že tam vlastne nedojde k tej výmene názorov a akejsi polarizácii, čo by malo byť zmyslom toho, že keď to už otvorím pre všetkých. No videl som, povedzme, to stretnutie tých politikov. Nová nádej sa to volalo, tá diskusia. To sa mi zdalo byť naprosto falošné, lebo veď to je, tam odznelo dobre, že treba vytvoriť nejaký konzervatívny blok, ale veď sa vrátime do parlamentu a každý si tam ide svojou cestou, čiže to bolo niečo naprosto formálne, ktoré tam predsieralo chvíľu, že my konzervatívci by sme sa mali dať dokopy, ale každý už potom sa vracia do parlamentu a v tých stranických tričkách a v tom stranickom zápase už ide jeden proti druhému a podobne. Čiže v tomto smere by si mali tí organizátori postaviť otázku, či to splnilo tento cieľ, či to vlastne nepredstieralo nejaký dialog a či to vlastne nebola len formalita. Ty si bol medzi pozvanými alebo ponúkali ti? Ja som bol pozvaný na tú diskusiu o Pavlovi Štrausovi, lekárovi, ale mal som iný program, bol som odcestovaný, nemal som prísť. Lebo mne bolo úprimne ľúto, lebo povedzme tá platforma a tá otvorená diskusia je niečo, čo sa mi páči. Na druhej strane, keď sa tam bola pozvaná bývalá poslankyňa rakúskeho parlamentu, ktorá nejakým spôsobom bola rozčarovaná zo svojej politickej strany, ktorá bola teda
podľa organizátorov progresívna a jeden novinár a ďalšia účastníčka vlastne hovorili o tom, aký je ten progresivizmus cestou do slepej uličky. A to je to, čo si asi trochu povedal, že ten dialog bol predstieraný, lebo niekto, kto by hovoril o tom pozitívnom rozmere alebo o potrebe, povedzme, otvorenejšieho pohľadu a kresťanského zároveň na to, čo vo svete dnes prežívame, to mi tam chýbalo. Opakujem, tá atmosféra celkom nedovolila, aby sa tam každý mohol slobodne vyjadriť. Lebo potom dá sa očakávať, že by tam došlo ku konfliktu a aj tí účinkujúci nechceli, by som povedal, vyvolať pohoršenie medzi tými divákmi, že odtiaľ odídu, že tak kvôli tomuto som sem prišiel, kúpil si lístok, aby som tu videl, že sa tu povadili ľudia medzi sebou, aby sa tu udialo niečo podobné, ako je v parlamente napríklad, čo vidia a čoho už majú dosť. Čiže v tomto smere opakujem znovu, otázka je, že či to splnilo svoj cieľ, či je možné dnes začať takýto dialog v čase, keď je to spoločensky veľmi polarizované. Tak to je otázka skôr na organizátorov. Hej, to nevieme teraz rozsúdiť. Ja sa vlastne sám trápim s tým, že akým spôsobom vlastne uchopiť témy, ktoré sú kontroverzné a zároveň ich citlivo odkomunikovať. Aby tí, pre ktorých je to, povedzme to tak, že sveté, alebo posvetné, alebo veľmi, veľmi dôležité, aby sa necítili dotknutí a zároveň, aby boli otvorení aj novým pohľadom, novým riešeniam. Lebo sa hovorí, že či sa máme prispôsobiť, ale teda robiť kompromisy a či sa cirkev má zmeniť a kresťania prispôsobiť tomuto svetu, tak to ja tento názor nezastávam. Zároveň mne sa páči to vyjadrenie a veľmi často to používal teológ, neskorší biskup a kardinál Walter Kasper, ktorý hovoril o viere ako dare na ďalšie rozdávanie a veľmi pre neho bolo dôležité znamenie čias. Že človek vníma, aj veriaci človek, čo sa okolo neho deje a v tej viere reaguje. Hej? Neprispôsobuje sa svetu, ale nachádza nejakú konštruktívnu reakciu. Nie v odmietnutí, ale ako ten nový trend spraviť tou súčasťou tej kresťanskej reflexie. Niečo, o čo sa pokúsil, ale neviem, či to bolo vyhodnotené. A ak áno, tak ja som to nezachytil. Pápež František, keď začínal tú prvú synodu, on poslal ten dotazník do farností po celom svete. A jednou z tých otázok bolo, že prečo spoločnosť a prečo krajiny a prečo svetská spoločnosť rieši napríklad niektoré problémy. Povedzme, prečo dovolí rozviesť manželstvo alebo prečo rieši práva osôb a týchto LGBTI alebo queer komunity, že čo z toho vyplýva pre cirkev? Že keď máme tých ľudí rešpektovať a máme brať do úvahy aj to, keď sme spomínali, že tá rodina dnes už nie je len otec a muž, ale že veľmi často je len otec a matka, ale veľmi často je to aj len otec alebo len matka, alebo sú to nejaké patchworkové rodiny, kedy partneri sa stretávajú v nejakej časti svojho života a už majú deti iné a takto sa skladajú, alebo potom je tu aj záujem osôb, teda homosexuálnych ľudí mať rodiny a mať deti. Takže toto je také, že prečo to rieši. Hej? A pápež František sa na to pýtal, neviem koľko a akých odpovedí dostal. Faktom je, že nejaká smernica alebo nejaký záver k tomu neprišiel a bol taký pokus hovoriť o tom požehnávaní partnerstiev, ale to tiež potom narazilo na takú potrebu lepšej interpretácie. Takže toto je, že vlastne tie znamenia čias a ako ich uchopiť tie znamenia čias a neprispôsobiť sa úplne, nerobiť kompromis so svojím svedomím a vierou a zároveň urobiť ten krok, no prirodzene hovoríme po slovensky dopredu, ale to je vlastne progres, hej? No. Ty sa posunul vo svojich veciach nejakých, alebo si tam, kde si bol kedysi? Myslím, že je to prirodzené sa vyvíjať. No, prvom rade, čo znamená vyvíjať sa? Vieš, keď niekto myslí po slovom, že mal by si sa vyvíjať, ale myslí, aby si prijal toho názor, tak to nie je vyvíjanie, lebo každý má svoju cestu. Myslím, že som to vysvetlil. Áno. Pozrieme, to poslanie cirkvi v dejinách určil samotný Kristus. Vy ste sol zeme, vy ste svetlo sveta.
mesto na návrši. Dobre, čiže to je napätie medzi tým, že dávaš svedectvo o tom svojom verejne, teda to mesto na návrši, a na druhej strane, že si sol zeme, to znamená, že pôsobíš pomaly. Že proste, že to nedávaš tak, že toto je moja jediná pravda, ale že pôsobíš a meníš tých ľudí. Že sa to nepresolí. Že sa to nepresolí a zároveň, že to pôsobí. Čiže a to pôsobenie cirkvi nie je jednoduché, ale dejinami. Tá sloboda človeka a tých spoločenstiev a národov a mentalít a už potom toto aj iných náboženstiev prináša často takú zmes rôznych názorov, postojov životných, že zase to nie je jednoduché nájsť tom tú cestu, aby si sa nespreneveril, lebo zase cirkev sa nemôže každému a všetkému prispôsobiť. Sa potom rozglejí, sa roztečí a nebude nič. Tak ona zase je tu preto, ja si myslím, že je tu preto, aby dejinami niesla akýsi ideál, ktorý naznačuje smer do večnosti, ale si je vedomá toho, že ľudia ten ideál proste nemusia hneď prijať alebo nepríjmajú a podobne. Čiže aj v tomto smere, no proste cirkev, tie problémy sa stali za posledný čas veľmi, by som povedal, veľmi rýchlo, až exponenciálne vyrástli. Ale to sú problémy ale to sú problémy, dneska vidíme s umelou inteligenciou, LGBT, nie s umelou inteligenciou, ale s sociálnymi sieťami. Čiže tá doba sa strašne rýchlo zmenila za posledných 10, 20, 30 rokov. Tieto problémy, aj pokiaľ ide o týchto ľudí ináč orientovaných, takisto vyrástli do veľkých rozmerov. A nemožno hneď očakávať cirkev, že teraz ona všetko, čo niekto povie, musí prijať. No tak v tomto smere musí byť tá trpezlivosť na obidvoch stranách. A to, čo je rozhodujúce, je nakoniec to svedomie človeka. Čiže, dobre, ona tu ukazuje svoj ideál a ináč nemôže, ale každý pozná nejak svoj príbeh, svoje danosti, to, čo prežíva. A teda nemali by ľudia chcieť, aby cirkev mu všetko odobrila. Musí niekde zobrať aj on zodpovednosť na seba. Hej, ja tomu rozumiem, ale tu išlo, že tu bola tá debata na tých Hanusových dňoch. Hej, mladí ľudia, ktorí rozprávajú a vlastne pozerajú sa na ten svet, a keď pápež František sa pýtal, že ako to máme riešiť, hej, že vlastne, že aj pápež František hovoril o tom, že on nechce meniť učenie cirkvi, že chce vidieť, ako ľudia žijú a podľa toho chce vytvoriť nejakým spôsobom nejaké rozumné usmernenia, kde ten človek bude môcť žiť vo svojej viere a zároveň nebude musieť kompromitovať to svoje nové poznanie, ktoré, povedzme, cirkev zatiaľ neprijala, nezreflektovala, nespravila ho súčasťou svojho. Takže, a tamto je, že vlastne keď my si zakážeme, hej, a keď budeme predstavovať to, čo je v odzovkách progresívnejšie ako to, čo ja osobne považujem za správne, len ako za nejaké strašidlo, tak potom na nič neprídeme. Nemáš ten pocit, že nenájdeme tie nové cesty? No, tak v prvom rade aj progresívci by mali byť opatrní v tom slove, že to, čo my hovoríme, alebo čo my hlásame, je naozaj to progresívne. Čiže, dobre, viete... Čo ťa najviac provokuje na tých veciach, čo hovorí progresívci? Také konkrétne, že čo ťa tak... No nie, ale ja hovorím, že proste ako keby uchmatli veď progres je strašne dôležitý v dejinách. Mm-hmm. Spoločenskom, cirkevnom aj všade. Ale ako keby oni ho uchmatli to slovo, to je ako keď hnutie Olano si prisvojí Slovensko názov Slovensko. No tak to nie je Slovensko celé. Oni si ho ukradli, ten názov. No tak aj ako keby progresívci sa zmocnili slova, že len to, čo my hovoríme, je progresivizmus. A progresívne. No to, dobre, ja im to neberiem. Je každou vecou, že kto si zoberie aký názov, ale aj to ukáže čas, čo bolo progresívne a čo nebolo progresívne. V tomto smere ten Franz Josef Strauss povedal, že čo je to konzervativizmus. Že si podrží všetky hodnoty, ktoré čas overil a zároveň sa vie otvoriť novým hodnotám, u ktorých sa ukáže, či ich čas overí. Čiže v tomto smere sa si myslieť, že na základe dnešného poznania ja všetko, čo hovorím, už je platné tak, že to bude navždy platiť, to není. No proste keď som povedal, že v
v tom volebnom programe, a to bohužiaľ potom vyvolalo aj tie reakcie, ja stále v tomto smere sa zastávam toho Milana Majerského, že reagoval na niektoré tie volebné programy, že proste niektoré tie body. No keď dáme voľnú akoby morálku mladým ľuďom, bez toho, aby rodičia nejakým spôsobom to mali ešte pod kontrolou, no tak to není v mojich očiach progres. Hej, no to je proste, to je rozklad. Hej, no to je otázka, že ten... No ale to tam bolo. Hej, bolo. No tam je otázka, že keď volebný program je populistický, takže do akej miery aj tento volebný program v tých pasážach bol nejakým spôsobom nadbiehaním možno niečomu, čo... No áno, ale to je strana nesie zodpovednosť za svoj volebný program a potom, keď niekto zareaguje prchko, povedzme, ale predsa povie, že tak toto je pliaga, tak potom aj jeho slova treba brať v kontexte. Samozrejme je to tvrdé slovo, ale v kontexte týchto niektorých vecí ja sám som zostal trošku zaskočený, že tak úplne zase všetko dovoliť, tak to nejde. No. Hej, ja úprimne poviem, že tiež som tie veci, keď som si ich potom dohľadal a som sa pozrel len na to, takže to znelo tak jednostranne a prehnane. A myslím si, že potom to bolo aj korigované a to, že sa to stále potom opakovalo a stále sa to spomínalo a vždycky sa to dáva ako vzor uleteného programu. Áno, je to zodpovednosť politikov, čo povedia. Je to reálny point, ktorým sa treba zaoberať. Zároveň aj teraz sa ukázalo, že napríklad v jednej debate europoslankyňa pani Lexman citovala niektoré veci, ktoré sa v rámci nejakej osvety združenia Sapling používajú v školách. Združenie Sapling sa voči tomu ohradilo, že... Ja neviem, čo je to združenie Sapling. To je občianske združenie queer ľudí so sídlom v Košiciach a združujú sa, majú rôzne aj vzdelávacie aktivity a bolo im pripísané, že v rámci vzdelávacích aktivít v školách, že učia deti a nejaké sadomasochistické praktiky, čo bola vlastne dezinformácia, ktorú neviem, či si pani Lexman overila alebo neoverila, jednoducho ju komunikovala ďalej. To združenie sa voči tomu ohradilo a to je to, tam som chcel vysvetliť, že ten mechanizmus, že niekto toto povedal, potom bez overenia pravdivosti tejto informácie sa o tom hovorilo ako o hotovej veci a tým sa zase vytvoril zase sa utvrdil ten predsudok, hej, že to sú nebezpeční ľudia, no lebo samozrejme tak nielen, že sú homosexuáli, ešte aj šíria nejaké sadomasochistické praktiky v školách, no a tí konkrétni, hej, to občianske združenie sa voči tomu ohradilo, že to je lož a to nie je pravda. Toto sú také veci, ktoré nás nejakým spôsobom na jednej strane povieme, že dobrom premáhajte zlo, ale keď pri každej príležitosti o spoluprácu niekto vytiahne ten, povedzme tak, nejaký starú chybu alebo neuverenú informáciu, niečo, tak sa ťažko posúva dopredu. To je osud politiky. To je osud politiky. Ja som pár minút potom, ako som bol zvolený za predsedu parlamentu v júni 90, som novinárom, už tam bol tlačený ten jazykový zákon, ktorý tlačila Matica Slovenská na Slovensku po slovensky. A ja som povedal, že proste pochádzam z Nitry, kde som poznal babičky maďarské, ktoré nevedeli slovenské a boli to milí, dobrí ľudia. Prečo by som ich ja mal teraz nútiť, aby oni rozprávali len slovensky? No tak odtedy mi to zostalo ako maďarské babičky, ma celý život sprevádzajú. No tak ale tak to je zodpovednosť politika. Ja som mal najlepšieho kamaráta v detstve, ja som zo Svitu pod Tatrami, ale Svit je také zvláštne mesto, lebo to založil Baťa, tam bolo veľa Čechov, Maďarov, Slovákov, takže aj pod Tatrami to je také mesto, kde asi jediné mesto, kde sa nerozpráva žiadnym nárečím, pretože by sa tam obyvatelia nedohodli. Aj môj najlepší kamarát z detstva, vlastne oni pochádzali niekde od Čiernej nad Tisou a rodičia prišli, tak oni sa doma rozprávali po maďarsky, Miki sa volal, a takže to bol, poviem to tak, že môj najlepší kamarát bol Maďar a vyrástol som v meste, kde nebol kostol. Hej, že Baťa nestihol postaviť kostol a v tom priestore vlastne, kde mal byť postavený kostol, vznikol také strašne nevkusná budova kultúrneho domu, z ktorého vždycky tam bola tribúna na 1. mája a tam sme stáli ako školy nastúpené. Takže tiež som ako Slovák z Podtatier taký netypický, že mám najlepšieho kamaráta Maďara a vyrástol som v meste, v ktorom nebol kostol. A zároveň ma to posunulo do takej, že lepšie tomu rozumiem, tomu, že ľudia rozprávajú aj iným jazykom ako slovenským,
alebo že aj tí ľudia, ktorí tam žili, a mnohí z nich boli dobrí ľudia a nechodili do kostola. My sme chodili do okolitých dedín a to bolo vidno, že vo Svite, kto išiel do kostola, tak musel prejsť celým mestom v nedeľu a išiel peši, lebo neboli autobusy, hej, do Batizoviec. A potom sa peši vrátil alebo na bicykli, takže tí boli hneď označkovaní. Takže toto je niečo také, že... No tak vidíš, tak vlastne si podával svedectvo bez toho, aby si musel rozprávať. No a si spomínam, jedna moja spolužiačka, to sme boli asi tretiaci alebo štvrtáci, tak povedala, že no, ja som ťa videla ísť do kostola, ja to poviem súdružke učiteľke. No a ja som sa teda bránil a som ju asi aj zbil. No, takže že skúsiš, hej? Takže neviem, ale ona sa stala mučeníčkou, hej, ja som bol ten násilný živel. Takže... No, ale toto je to rozmenené na drobné. V tom veľkom svete to je oveľa náročnejšie a my hľadáme, aj sme tu na križovatke a sme chceli vlastne sa o tomto rozprávať, aby sme ukázali, že tak rozprávať sa dá, ale ako urobiť ten krok a obrátiť list tých starých nedorozumení? Ja sa stále vraciam k tým 40 biblickým rokom, kedy Židia putovali, oni to som počul takú veľmi peknú myšlienku, že proste k tomu, aby sa Židia vyslobodili z Egypta, stačila jedna noc. Ale k tomu, aby sa vyslobodili zo svojich starých návykov, toho, čomu sa naučili v Egypte, potrebovali 40 rokov. Toto, my sme mali 40 rokov komunizmu, zvláštnym spôsobom biblický. Ja začínam veriť, že Slováci, respektíve tieto národy sú vyvolené národy, lebo tá 40-ka nás prevádza. No a teraz sa blíži 40 rokov slobody. A my sme prvýkrát v dejinách pod žiadnym medzinárodným tlakom, žiadnym vojenským tlakom neboli sme. A pod žiadnym ideologickým tlakom. A prvýkrát sa mohlo ukázať, že kto sme a čo sme. A ja si myslím, že nás čaká diskusia ďaleko širšia, len povedzme ako tieto niektoré ďalšie témy, ktoré sú dôležité. Samozrejme rovnako ako všetky ostatné, že kto sme, ako vieme zvládnuť slobodu. Sa ukázalo, že pod slobodou rozumieme len to, že vieme rozkradnúť všetko, čo sa len dá. No, čiže nás čaká o mnoho podstatnejšia diskusia na Slovensku. A takisto do toho patrí, že kým je cirkev v slobodnej spoločnosti, kde už ľudia sa stávajú emancipovanými a kde nebudú čakať len to, čo im povie pán farár. Čiže to obdobie slobody, ktoré sme nikdy v dejinách nemali. Nikdy. Vždy sme boli riadení niekým iným a vždy sme sa my skôr museli prispôsobovať. No tak to nás čaká teraz pri tom završení toho 40-ročného putovania slobodou, teda podľa mňa parádna diskusia, lebo ináč u nás sa zase vrátime a zdegenerujeme. Si optimista? Ja som optimista, ale si myslím, že budeme musieť prejsť ešte nejakou katarziou. Že v tejto chvíli nevidím ani náznaky nejakej prirodzenej cesty obnovy. Obávam sa, že sa nevyhneme katarzii. Mňa zaujíma, my sa hlásime k tomu, že sme súčasťou univerzálnej kresťanskej cirkvi, tej po grécky katolíckej. A ten rímsky katolicizmus má teda tú všeobecnú, tú ambíciu všeobecne hlásať tie univerzálne pravdy. Zase na druhej strane, už keď vidíme nejakú rozdielnosť v susednej dedine alebo iného človeka a v inej doline, tak zase to je iné, to je špecifické, že nám sa nejak zaštiťujeme nejakým alebo vidíme ako strašidlo ten diktát Bruselu alebo natískanie nejakých moderných trendov. Namiesto toho, aby sme sa zapojili do tej debaty, ako ich chceme tie trendy stvárňovať, tak je taký obranný mechanizmus a o čo horšie, že niektorí ľudia tento obranný mechanizmus a nechuť hľadať nové cesty zneužívajú na svoje populistické a mocenské hry a teda zmanipulujú ten strach ľudí do tej miery, že sa bojíme tej budúcnosti a tej spolupráce, takže chceli by sme byť aj Slováci, aj nie. A Tomáš Janovic, neviem, či ho správne budem akože parafrázovať, že už by sme boli dávno demokrati, keby sa demokracia dala ukradnúť. Tu sú podľa mňa dve veci. Jedna súvisí s našim historickým, by som povedal, akými si predpokladmi. Ja si pamätám na ten prvú návštevu pápeža vo Vajnoroch v 90. roku, kedy ešte na záver pokázy
povedal, že odporúča Slovákom, aby sa vedeli preklenúť, aby vedeli sa nejako, by som povedal, že presiahnuť svoju mentalitu a vedeli sa napojiť na niečo, čo ich presahuje. To povedal aj František, znovu zopakoval, keď hovoril o tých Tatrách, že áno, tá krajina je krásna, ale aj za ňou žije iná krajina, za tými vrcholmi Tatier. To bolo požehnaním pre Slovensko, že sa vedelo nejakým spôsobom napojiť. Slovenskí evanjelici, ktorí boli rozhodujúci, študovali v Nemecku. Kultúrna obec v Košiciach bola naviazaná na Budapešť, povedzme si otvorene, tí maliari, výtvarníci, aj spisovatelia a básnici. Potom prvej Československej republiky tá naozaj zaujímavá inteligencia študovala v Prahe. Čiže ja si myslím, že pokiaľ si neudržíme túto identitu, že áno, sme sami sebou, nesieme svoju charizmu, tradície, ale musíme sa presiahnuť. Ja si myslím, že dnes naozaj to, že sme Slováci, ale zároveň sa musíme presiahnuť, že sme západná civilizácia, že sme niečo, čo je súčasťou väčšieho celku, aj historicky. Čiže to je prvá vec, aby sme si to uvedomili. A kto to môže robiť, tak to môže robiť len v tom najširšom rozsahu tá stredná vrstva. A toto je to, čo nám komunisti vykinožili, že niekedy tá stredná vrstva bola určujúca medzi tými pánmi a medzi, povedzme, tým človekom, že tu boli lekári, boli tu kňazi, boli tu richtári a podobne, ktorí viedli tých ľudí, ten obyčajný človek má veľa starostí. Veľa starostí má na to, aby nejakým spôsobom proste vôbec uživil rodinu a podobne. A niekto, kto mu ukazuje to pre tie presahy cez tie kopce a podobne. Ale to je vykinožené zo strany komunizmu. Aj tá stredná vrstva dneska sa stala strašne pragmatickou a tiež ako by sa prispôsobila skôr tomu a aj pod vplyvom tých sociálnych sietí a všetko. Čiže nás čaká poctivá diskusia nielen o týchto problémoch, ale o všetkom. My sme ako keby na začiatku nejakej novej cesty. Ak ju vôbec prežijeme, ak sa nezamotáme tak, že sa to tu nakoniec rozsype všetko. Keby dnes Ladislav Hanus žil, čo si myslíš? Čo by povedal? Kde by stál? Čo by boli jeho, povedzme, slova? Ja som niekedy chodíval a počúval som jeho kázne aj reflexie. Vieš sa nejakým spôsobom vžiť, interpretovať, parafrázovať, že čo by... Ladislav Hanus bol najväčší slovenský intelektuál. Je takou záhadou, že vlastne on sa počas toho slovenského štátu nejakým spôsobom tam parazí zamotal v tej oslave Hitlera, nacizmu a podobne, tej nacistickej ideológie. To je také nevyjasnené. Ja to neviem celkom posúdiť, pretože nepoznám tú dobu. V každej dobe niečo... To môžeme nechať, ale keby sa pozeral na Slovensku... Ale potom sa premenil a stal sa proste jedným z najväčších intelektuálov. No ja neviem, lebo on bol, na jednej strane on študoval vonku v Rakúsku, Nemecku, ovplyvnil ho Guardini a podobne. Len on mal veľmi silno bol tie slovenské korene, čo je úžasné. Nakoľko by on dneska... Lebo to je strašná diskusia, čo dnes ohrozuje Slovensko. To je veľká diskusia, že niektorí hovoria, že vlastne celý západ ohrozuje, lebo je hnilý, ohrozuje Slovensko. Liberalizmus. A utekajú sa k Rusku, ktoré je absolútne katastrofa. V celom svojom vnímaní sveta a to, čo dneska Rusko robí, je hrôza. Ešte aj tí ľudia, tí, ktorí boli vždycky akýmisi svetlami Ruska ušli, museli odísť z Ruska preč. Hej, no ja si spomínam, ja som to už spomenul, že keď vznikalo Mečiarovo Slovensko, tak Ladislav Hanus, ja som pri tom bol, že chceli sme Slovensko, ale nie takéto. Hej? Že vlastne ja si myslím, že tá jeho skúsenosť z Jachimova a tá skúsenosť stretnutia s profesormi, s Viežinom, Mádrom a aj s tou českou katolíckou vetvou tej podzemnej cirkvi v ňom otvorila takú tú cestu k múdrosti a nadhľadu a ten kresťanský pluralizmus on naozaj prežíval. A Romano Guardini, ktorého si ty spomenul, tak on má takú knihu o posvetných znameniach a hovorí o vstupe do kostola, bráne, klembe, stĺpoch. A Ladislav Hanus, a vlastne to ako keby zhrnul, on mal veľmi rád umenie, vnímal dejiny, súvislosti, tá hrubá kniha, ktorú si aj ty pomáhal editovať a aj vydať, Kostol ako symbol. To je niečo také, že mne sa páči, že kostol v iných jazykoch je vlastne dvojtvar. Church, Kirche, že ten vlastne, že u nás je len kostol a cirkev sú dve rôzne veci.
tam vlastne v tých svetových eklézia je v tomto slova zmysle zhromaždenie, živá komunita ľudí a kde je život, tam je dynamika. Áno. Takže ja si myslím, že aj dnes by Ladislav Hanus povedal, áno, chceme Slovensko kresťanské, ale nie takto kresťanské, ako tu na niekto tieto veci prezentuje. A asi by šiel aj do toho kroku dopredu, chceme ísť aj napred, hej, lebo to bolo na prezidentskej štandarde za slovenského štátu, ale teda chceme ísť aj dopredu, ten progres, ale nie zase nejaký bezhlavý. Takže taká tá vyváženosť je niečo, čo ja som u neho vnímal, keď ja som ho poznal vlastne už mal viac ako 80 rokov až do smrti, ale tá sviežosť pohľadu, napriek tomu vysokému veku, to bolo niečo, sklbenie toho pohľadu dopredu a zároveň ukotvenosti v minulosti. Tak už opakujeme, ja si pamätám, takou úctou a rešpektom hovoril vždycky Korec, že Hanus povedal. Ale to bolo až takou pietou povedané, že čo povedal Hanus. Čiže on bol obrovskou autoritou. Samozrejme, dnes by bola otázka, že či by bol pripravený alebo ochotný to povedať nahlas, lebo dneska to, čo chýba Slovensku, je akýsi prorocký hlas, že napriek všetkému to niekto povie nahlas, čím si strašne veľa ľudí znepriateľní. Ale ja ťa vnímam ako proroka napríklad, ty hovoríš veci nahlas, si v parlamente, ale si konzistentný. Boli aj falošní proroci, či ešte čas ukáže, že... Boli aj falošní proroci. V tejto súvislosti mi napadol taký vtip, že kardinál Ratzinger teda prišiel do neba a dostáva tam akože prvú, že zoznámenie s miestom a teda ak je nebo miesto, hej, a teraz prišli také veľkej stene a sa pýta, že čo to je? To je taká biela, no ale čo je za ňou? No, že tam sú katolíci a oni si myslia, že sú tu sami. Nech sa páči. Ako to bude v nebi? No tak uvidíme. Ja si myslím, že táto križovatka je dobrým momentom teraz, aby sme sa na chvíľu zastavili. Ja ti, Ferko, ďakujem, ale ja som sa viac pýtal, ale toto chceli byť rozhovory. Nechceš sa ty niečo spýtať mňa? Nemáš nejakú takú otázku? A ty si viedol ten rozhovor, takže ty si otváral témy, takže v tejto chvíli by som musel umelo hľadať nejakú otázku. Aha. A nemáš takú, že ti niečo vrtalo v hlave, že ja sa ho musím niečo opýtať, lebo on ma vždycky dostáva do takých úzkých a on si tam tak pohodlne sedí. Nechcem teraz, nečakal som túto tvoju otázku. Nečakal si túto moju otázku. Takže neviem na to reagovať. Tak to necháme otvorené možno na nejaké ďalšie križovatky, takže milí priatelia, letná prestávka a potom uvidíme, či sa znovu a pri akej príležitosti stretneme. Ja ti, Ferko, ďakujem za tieto stretnutia na križovatkách a vidíme sa zase v budúcnosti a možno aj v lepších časoch. Všetko dobré. Všetko dobré.